V fantastickej atmosfére pre 3500 divákmi domáci Liptáci vstúpili do zápasu veľmi dobre a v 13. minúte v rozpätí 44 sekúnd viedli o 2 góly, keď sa najprv gólovo prvýkrát vo finálovej sérii presadil Matej Moravčík a následne hneď po vladzovaní špírkou strelu tečoval za kompasov Chrbát Vladimír Vybíral. Ale Trenčania o necelé 2 minúty využili svoju druhú presilovku na dosiahnutie kontaktného gólu. O koncovku sa postaral Matúš Volenda. Rozhodujúca však bola druhá 10-minútovka prostrednej tretiny, v úvode ktorej domáci mohli zvýšiť svoje vedenie, keby Šteuliak premenil trestné strieľanie, no potom začali kopiť chyby a tvrdo píkali. O vyrovnanie sa postaral premiérovým finálovým zásahom najproduktívnejší hráč hostí Patrik Kojiš a o 3 minúty neskôr Trenčín už viedol 3-2, keď Púteca v litovskej bránke prekonal Ján Pardavý. Ďalší kúsok v 39. minúte pridal Lukáš Berák a presne o minútu 29 sekúnd pred druhou sirénou na 5-2 pre úradujúcich majstrov upravil Jan Zlocha, ktorý si pripísal na svoje konto už 4. gól vo finálovej sérii. Trenčín v druhej tretine 4 gólmi za 7 minút definitívne otočil stretnutie. Mikulášania v úvode záverečnej tretiny ešte dokázali vykresať iskierku nádeje po prvej úspešnej finálovej koncovke Patrika Oška, ale Trenčín už viac menej kontroloval svoje vedenie a napokon dolal litovský Mikuláš 6-3. Sekundu pred koncom uzavrel zápas i sériu Patrik Kojiš. Nehrali sme zle tú prvú tretinu, ale dostali sme 2 góly. Však sme si povedali, že sa nepoložíme a v druhej tretine sme vlastne rozhodli. Neviem si to naozaj vysvetliť, čo sa stalo v tej druhej tretine. Nejak sme sa zlákli tej šance a z toho pramenili tie chyby. Rozhodlo asi to, že sme to nevzdali a že sme aj za stavu 2-0 na zápasy si s chlapcami povedali, že treba zabrať, zabojovať až do konca, že na to máme. Títo diváci boli skvelí, ťahali nás dopredu a nemali sme robiť toľko chyb, no vlastne kto robí viacej chyb, tak ten prehrá a tak to bolo aj dneska. Pre touto krásnou kolesou sa hral perfektný hokej, si myslím, tí chalani do seba vyžúkali všetko. Postavená séria bola úžasná a tie zápasy boli vyrovnané. Myslím si, že dneska sme urobili o nejakú chybičku viac, ako urobil súper a to nás stalo víťazstvo. Ešte do